Co vy, kotry pánské? Toto je on. Člověk s velkým P. Pán člověk. Juraj Jánošík. Líder a vodce našej umelecké zbojnické družiny. Božníku, my jsme dobili šomlovního zámok. Což? Toto by som chcel zväčšiť na veky. Chlapi, pózy. Tierla! Tak to sme my, tvrdé jadro, zbojnícke ultras, ktoré sa vzoprelo moci pánom a aj celej Uhorskej únii.